spojitosť v bode a na množine. Vlastnosti spojených funkcií. Prvá definícia je spojitosť funkcie v bode bode x0 takže definícia je, alebo najprv obrázok. Hej, mám funkciu napríklad obyčajnú lineárnu funkciu takúto. Čo ja viem, y sa rovná napríklad x plus 2 a chcem vlastne na ne znázorniť spojitosť v nejakom bode x0. Že ten bod x0 bude na x-ovej osi a jemu prislúcha funkčná hodnota. Mohol by som si vyrátať, že to by bolo, čo ja viem, x0 by bolo povedzme 4, tak y by bolo 6. Hej? Ale všeobecne to bude povedzme že to bude funkčná hodnota v bode x0. No a tá definícia spojitosti funkcie v bode x0 bude definovaná tak, že vlastne ja urobím okolie bodu x0, že to znázorním povedzme oranžovou, že nejaké okolie. Hej. Čo je to okolie? Mám bod a urobím do jednej strany aj do druhej s polomérom R nejaké okolie. Hej. To okolie nebude mať polomér R, ale bude mať polomér delta. Hej. Značí sa to takto. Okolie bodu x0 a ten polomer je delta. To je nejaké číslo, hej? Že proste toto tu celé toto celé je delta. Aj toto. Hej. Je delta. No a ja vlastne to okolie zobrazím cez tú funkciu. Jednoducho. Urobím si tiež funkčné hodnoty. A oni sa mi zobrazia. Dám červenou. Že tie krajné body vlastne, ja ich znázorním aj bodkou. Že tu na jeden krajný, tu je jeden krajný. On sa mi zobrazí do tohto bodu a vlastne vznikne mi okolie okolo tej funkčnej hodnoty. Hej, ja ju znázorním červenou, hej, že to je vlastne toto. A má tiež nejaký polomer a ten polomer označíme epsilónom. Hej, že táto vzdialenosť bude epsilon a toto bude tiež, hej,
epsilon. No a vlastne, ja to ešte môžem znázorniť, že vlastne toto tu je červené okolie epsilon a toto tu je oranžové okolie delta, hej. Tiež zapíšem ho červeným tu na. Zapíšem ho podobne, veľké písané U. Ten bod nie je x0, ale ten bod je fx0. Hej. A napíšem dole, že má polomer epsilon. Vždy sa píše okolie U, v akom bode, v akom čísle jednoducho a aký má polomer. No a tá definícia znie takto, že vlastne pre každé okolie bodu fx0 na tej y-novej osi existuje okolie s polomerom delta bodu x0 také, že sa zobrazí tam, kde treba. Hej, napíšem to. Čiže pre každé okolie bodu fx0, že ja si to tu hore napíšem, že to bude vlastne to červené okolie bodu fx0, ktoré má polomer epsilon. Ja neviem, koľko to je epsilon. To môže byť 5, 2, nejaké kladné číslo. Hej. Čiže pre každé okolie bodu fx0, tých okolí je veľa. Dám si, že existuje, napíšem cez kvantifikátor, že existuje okolie to oranžové, že existuje okolie bodu x0, čiže na tej vodorovnej osi, s polomerom delta, čiarka, že napíšem si, že existuje, a to okolie bodu x0 s polomerom delta si napíšem ako U bod x0 a polomer je delta. Tu som dal čiarku. Také, že čiarka, také, že čiarka, také, že bez čiarky, také, že sa zobrazí kam treba, že sa zobrazí tam, kde treba. Hej. Že jednoducho povedané, že si vyberiem hociaké epsilon, od skúšajúceho dostanem hociaké epsilon a mojou úlohou je nájsť číselne ten polomer delta. Hej. A táto definícia hovorí, že vždy sa to dá nájsť.
No, aby sme to vedeli aj symbolicky zapísať, tak to prepíšem do jazyka symboliky. Tak ideme postupne. Každé, tak to je kvantifikátor takýto, že pre každé okolie bodu fx0 napíšem červenou, že zase okolie fx0 s polomerom epsilon existuje, to dám tiež, okolie, čiže to dám oranžovou, okolie bodu x0 s polomerom delta, také, že to dám bod kočiarku, to dám obyčajný bod kočiarku, také, že teraz zase všetky xk, to je niečo nové, toto je lepšie napísané, že všetky xk patriace tomu okoliu oranžovému že to sú tieto x, hej, tu na. Hej, že tu si zvolím nejaký bod, to dám zase inou farbou, tu si zvolím nejaké číslo, čo ja viem, x0 by bolo 4, tak viem, že polomer delta, že som vypočítal, že bude 8, tak platí, že vlastne pre x 5, že to x, ktoré sa rovná číslu 5, že keď urobím bodku, tak sa mi zobrazí do toho červeného. Hej, a to chcem zapísať. Čiže ešte raz, že pre všetky x patriace do okolia toho oranžového, tie všetky xk sa zobrazia do toho červeného okolia. Čiže dám pod kočiarku. Že funkčné hodnoty tých x-iek, čiže toto je prepojené, že tie x-ka, a urobím z nich funkčné hodnoty, že tie funkčné hodnoty budú patriť tomu červenému okoliu. Hej, zapíšem to zase. A to je definícia spojitosti v bode x0. Dáme si príklad. Príklad znie, máme funkciu f a jej predpis je funkcia f, pričom platí, že fx je 3x minus 1. Máme ukázať, ukážte, že je spojitá v bode 2. Tak, že je spojitá v bode 2. Hej. Nakreslím si tú funkciu 3x minus 1, čiže musí mať 2 body, najlepšie je na osiach, čiže pre x si vymyslím, hej, že ak sa x rovná 0,
potom y, že funkčná hodnota, to je to isté, je minus 1. Ak je y 0, tak x je, že to je 1/3. Hej, to sú body, aby som ju vedel zostrojiť. Jednoduchá vec. Hej, 1/3, keď dosadím, to mi vidie na dobre. Že zostrojím funkciu. Čiže mám takto. To som nechcel. Tak tu mám. Čiže tu je minus 1. 1/3 na x-ovej osi. Čiže tu je polovica. Povedzme, že tu je 1/3. No, dobre. Čiže prechádza tými dvoma bodmi funkcia. Takto. Chcem ju pekne nakresliť. Čiže toto sa mi zobrazí. Zobrazí sa mi tu na červenom okolí, tu na je ten bod, čiže to je 5, 1, 2, 3, 4, 5. Niekto to súhlasí. Asi vyberiem okolie dobre, môžem dať, ja neviem, 1, že by mi to vychádzalo. Hej. Že to okolie 5, nech má pomer 1. Že zapíšem u funkčnej hodnoty, že zapíšem to takto s pomerom 1. Potrebujem nájsť okolie 2. Tak viem to urobiť tak, že tu si dám čiarkované tie hodnoty. Hej. A vlastne tu by som mal dostať nejaké okolie delta. Hej. Ako to vypočítam? No funkčná hodnota, viem, že funkčná hodnota, tak, viem, že funkčná hodnota, čiže y je raz 4, raz je 6, mám vypočítať x, ten predpis je ešte raz 3x minus 1, že to je 4 plus 1 je 5, deleno 3 je 5/3. A tu na 6 plus 1 7, deleno 3 je 7/3. Čiže som našiel, že to okolie oranžové okolo bodu 2 bude mať polomer 7, bude mať polomer, hej, čiže takto ešte, aby som z toho vyšiel. Tu je 5/3 a tu je 7/3. Musím zistiť vlastne túto vzdialenosť. Čiže tu je 2 minus 5/3, že to je 2 x 6, čiže 6/3 minus 5/3, a to je 1/3. Čiže pomer je 1/3. Hej, výborne. No, lenže my chceme všeobecne, aby sme našli všeobecne vzorec pre toto tu. Že keď dostanem deltu,
nejakú, čo ja vieme, 300, že keď delta bude 300, keď bude epsilon 300, že koľko bude delta. Hej. Alebo epsilon bude 1 000 000, alebo epsilon bude 0,1. No a robí sa to tak, že vlastne funkčná hodnota viem, že funkčná hodnota v tom bude x minus funkčná hodnota bude x0, čiže ja zoberiem a urobím rozdiel, čiže urobím toto tu, ale musí byť to v absolútnej hodnote, lebo vzdialenosť je kladná, musí byť menšia ako epsilon. Že ja dostanem epsilon 300 a hľadám také x, ktorých funkčné hodnoty v absolútnej hodnote sú menej ako 300. Takže normálne dosadím 3x minus 1 minus 5 v absolútnej hodnote má byť menšie ako epsilon, že vyjde mi 3x minus 6 je menej ako epsilon. Môžem deliť trojkou, že x minus 2 v absolútnej hodnote je menej ako epsilon lomeno 3. No a pridám si ďalšiu kartu. Čiže z toho mi vyplýva čo? Že všeobecne platí, že x minus, tu si nabok napíšem, že x minus x0 musí byť menej ako delta. Čiže, hej, že platí zároveň, že x minus 2 musí byť menej ako delta. No a to je super. Prečo? Na ľavej strane v jednej rovnici mám x minus 2, aj tu mám x minus 2. Keď sa ľavé strany rovnajú, nerovnice, tak musia sa aj pravé strany rovnať. Že napíšem výsledok, že delta sa musí rovnať epsilon lomeno 3. A to je super, to je výsledok. Hej, že keď zoberiem okolie čísla 2, to okolie bude mať polomer epsilon lomeno 3, tak vyhrajem. Vždy tie x, tie funkčné hodnoty budú v tom červenom okolí. Že pre 300 napríklad by muselo byť delta, by muselo byť 100. Hej. Čiže by som mal zase, už nakreslím rýchlo iba. Ešte takto posuniem. Že by som mal zase ten bod s číslom 2. Hej, tu je funkčná hodnota 5. A by som mal od skúšajúceho, že polomer je 300. Hej. Toto je 300, dokonca aj toto je 300. Hej, teraz neodpovedajú tie štvorčeky číslam, proste je to zväčšené. Hej. Že také veľké okolie mám. A mám v sekunde povedať, koľko má byť delta. No tak delta má byť 300 deleno 3, čiže 100. Hej.
toto tu je 100. Aj toto tu je 100. Hej. Čiže to je všetko.